Hospodine, na veky pevne stojí v nebesiach Tvoje slovo. Z rodu na rod je Tvoja pravda. Tvoje svedectvá sú pravdivé, preto ich moja duša zachováva. Hospodin, nech príde moja prosba pred Teba, urob ma chápavým podľa svojho slova. Amen. Vypočujte si, milé sestry, milí bratia, Božie slovo z Evanjelia podľa Matúša 13. kapitoly, veršov 31 až 33 takto. Ježiš im predložil iné podobenstvo. Podobné je kráľovstvo nebeské horčičnému zrnu, ktoré vzal človek a zasial na svojom poli. Je síce najmenšie medzi všetkými zrnami, ale keď vyrastie, je väčšie ako zeliny, býva z neho strom, takže nebeskí vtáci prilietajú a hniezdia na jeho ratolestiach. Povedal im ešte iné podobenstvo. Podobné je kráľovstvo nebeské kvasu, ktorý vzala žena a zarobila do troch štvrtiek múky, takže všetko nakyslo. Amen. Vážená sestra, seniorka, pán primátor, brat farár, dozorca, vzácni hostia, bratia a sestry, veľmi sa teším, že môžem byť túto nedeľu medzi vami pri tak vzácnom, krásnom jubileu, ako je 200 rokov od posvetenia tohoto kostolíka. Tešíme sa o to viacej, že po uvoľňovaniach je to aj pre nás, manželkou, prvá príležitosť, aby sme boli takto v spoločenstve. A práve to, že je to také komorné spoločenstvo a že tento kostolík napriek všetkému je, dá sa povedať, zaplnený, tak je to naozaj taký o to lepší pocit aj pre nás. História tohoto kostolíka je veľmi zaujímavá. Dá sa povedať, že on vznikol z núdze. Vtedy, keď v podstate cítili evanjelici na tomto mieste, že tak veľmi potrebujú svoj chrám a nemajú ho, tak postavili pred 200 rokmi možno takú základnú sieň tohoto chrámu. A potom, keď po takmer 3/4 storočí im toto miesto nestačilo, jeho kapacita, tak ho opäť zveladili, pristavali ďalšiu časť, vynovili. No a po ďalších vyše 50, alebo takmer 50 rokoch si povedali, tento náš kostolík v našej obci nevidno. No musím sa priznať, že keď sme sem prichádzali, tak sme hľadeli, kde je asi veža tohoto kostolíka, sme nenašli, ale našťastie sme našli milých ochotných ľudí, ktorí nás hneď navigovali, takže nám ukázali, kde kostolík je, ale teda veža bola pristavaná a vtedy ani zrejme tieto okolité stromy neboli tak vysoké, takže ho bolo krásne vidno. A bol nasvedectvom toho, že sme tu, že slúžime Pánovi Ježišovi Kristovi, že ho chceme spoločne oslavovať. A dá sa povedať, že naozaj situácia núdze horšanských evanjelikov priviedla k tomu, že spravili niečo veľké a krásne. A o tomto vám chcem dneska povedať trošku viacej, ako z núdze alebo maličkých vecí sa stávajú veľké veci, ktoré sú nám na radosť a na Božiu chválu. Viete, dnes často aj v našej cirkvi počuť, je nás málo. Náš cirkevný zbor je maličký a stále upadá. Ledva sa ako si vieme postarať o jeho prevádzku, zaplatiť to, čo treba najnutnejšie. Starí vymierajú, mladí odchádzajú. Nemáme to a to, potrebujeme tamto a tamto a otázka je, či vôbec prežijeme. Ale chcel by som vám ukázať, že v pevnej viere v Boha my tieto obavy vôbec mať nemusíme. A chcel by som toto ukázať na príklade dvoch podobenstiev, ktoré Pán Ježiš Kristus v tomto zmysle povzbudenia, že z maličkého môže byť niečo veľké, povedal svojim učeníkom. Je to podobenstvo o horčičnom zrnku a o kvase. Neviem, či si vieme predstaviť horčičné zrnko. Asi je toto maličké, čo býva aj v kvasených uhorkách, neviem presne. Ale možno nám by bolo bližšie prirovnať kráľovstvo nebeské k zrniečku, k jadierku v jablku. Je maličké, nenápadné, ale keď ho zasadíte, tak vyrastie košatý strom, ktorý dáva ovocie a v ktorého korúne nachádzajú, povedzme, tieň a možnosť hniezdenia aj nebeské vtáctvo.
A Pán Ježiš Kristus hovorí, pozrite sa, niečo také malé, nenápadné, ale vyrastie niečo košaté a nádherné. Rovnako tak kvás. Teraz je trošku také aj moderné robiť kváskový chlieb. Ja stále neviem, aký je rozdiel medzi bežným a kváskovým, ale gazdinky naše to určite dobre vedia. Je to zrejme prášok, ktorý keď vložíme do cesta, nakvasí celé cesto a dá mu iný rozmer, inú kvalitu. A Pán Ježiš hovorí, takéto je kráľovstvo nebeské. Je maličké, nenápadné, prichádza celkom obyčajné, ani by to nikto nepovedal, ale skrýva v sebe obrovský potenciál. A keď sa rozvinie, tak je z toho niečo ohromné. A Pán Ježiš Kristus tu nám hovorí o určitom princípe, ktorý sa ťahne celou novou zmluvou. Kráľovstvo nebeské prichádza postupne, nenápadne, obyčajne, ale rastie, zreje, rozvíja sa. A nakoniec z toho nepatrného, čo v sebe skrýva veľký potenciál, je niečo veľké. Zoberme si len pár takýchto príkladov. Pán Ježiš Kristus prišiel ako maličké dieťa. Každý, kto pozeral na jeho jasličky, si to nevedel ani predstaviť, že toto je Mesiáš záchranca. Ale cez jeho kríž a vzkriesenie sa toto stalo. A dneska je to skoro 2,5 miliard ľudí po celom svete, ktorí sa hlásia ku kresťanstvu. On hovorí o svojich nasledovníkoch, vy ste ako sol. Sol v pokrme nevidíme, sa rozpustí. Ale dá mu tú správnu chuť. A zároveň hovorí, vy ste svetlo. A svetlo nestávajú pod nádobu, ale svieti všetkým v dome. Aj maličké svetlo, maličká sviečka prežiarí tú najhustejšiu temnotu. A o ňom samom čítame, stal sa služobníkom, ponížil sa, bol poslušný až po smrť na kríži. On zomiera za nás na kríži potupnou smrťou, teda rátal sa, písmo hovorí, medzi zločincov, aby sa cez túto poníženosť stal tým, ktorý je oslávený, ktorý je pán pánov a král kráľov. A toto je ten paradox Božieho slova, že z toho, čo my považujeme za celkom obyčajné, nenápadné, alebo také, že sa neoplatí ani všimnúť, Boh koná veľké veci. A toto je na povzbudenie nám všetkým, aj vám na tomto mieste, keď práve tieto možno obyčajné veci, núdze, biedy, starosti priviedli evanjelikov horší k tomu, aby postavili svoj krám, aby ho zveladili, aby k nemu pristavili vežu. A vidíte aj dnes na tomto mieste, že z tej núdze alebo z tej biedy vzniklo niečo pekné, zmysluplné, hodnotné. A to je na povzbudenie nám všetkým, ktorí sa usilujeme o Božie kráľovstvo a zdá sa nám, ako by sme len tie odrobinky zberali, aby sme neboli malomyselní, skeptickí, odmietaví, rezignovaní, ale boli trpezliví. Keď pozbírali omrvinky po nasýtení zástupov, bolo ich 12 košov. Pán Ježiš povedal, keby ste mali takú vieru, ako je horčičné zrnko, budete hory prenášať. On nehovorí, keby ste mali aspoň takú malú vieru, ale hovorí, keby ste mali takú vieru, ako horčičné zrno. Teda navonok malé, nenápadné, ale skrýva v sebe obrovský potenciál, ktorý keď sa rozvinie, tak tie účinky sú veľké. Keď sa takto naučíme vidieť drobné veci, ktoré máme, aj naše malé spoločenstva, aj naše skromné podmienky, tak potom budeme aj v tých ďalších veľkých veciach vidieť Božie milostivé vedenie. A keď sa nenaučíme vážiť malé veci, tak si nezaslúžime ani veľké. Istý evangelizátor, jeden z najvplyvnejších ľudí v súčasnosti, ukončil nedávno svoju mohutnú evangelizačnú kampaň v Afrike, na ktorú reagovali milióny ľudí. Na jedno také evangelizačné zhromaždenie v nikaragujskom Laose prišlo asi 1,5 milióna účastníkov. Niečo také na naše pomery slovenské nepredstaviteľné. A na jednom takomto obrovskom zhromaždení vykladal. Viete, ja som človek nula. Som len obyčajná nula. Ale keď nasledujem Krista, ktorý je jednotka, keď sa postavím za neho,
Už sme jednotka a nula a to je 10. A potom sa pýta ďalej ľudí z publika, je tu ešte nejaký ďalší človek nula? Ruky sa dvíhali a on ich pozýval na pódium, tak sa postal sem ku mne a už sme 100, už sme 1000, už sme miliarda. Ale viete čo? Stačí, keď zobereme jednotku a dáme ju bokom, preč, tak tá kopa nul je potom bezcenná. To, čo nám dáva ozajstnú hodnotu, je Pán Ježiš Kristus, nasledovať ho. V ňom je náš potenciál. Sami o sebe nie sme nič, ale s ním máme nekonečnú hodnotu. Každý jeden z nás. Či sme malí, veľkí, mladí, starí, bohatí, chudobní, silní, slabí. V ňom máme skutočnú, ozajstnú hodnotu. V ňom je každý jedinečný človek. Originál. Možno v záplave všetkého možného, čo nás sestri a bratia obklopuje, sa nám zdajú byť tie naše podmienky, pomery, v ktorých žijeme, nepatrné. Ale skúsme vidieť ten obrovský potenciál Božieho slova, ktoré je to isté včera, dnes i na veky a je večné. Skúsme cez každú modlitbu vidieť konajúcu Božiu moc. Skúsme pri každom stretnutí, kde sa dvaja, traja zídu v Božom mene, tam som uprostred nich. Aj takto je Pán Ježiš Kristus tu medzi nami prítomný. Vidieť spoločenstvo veľkého potenciálu. Skúsme z každého centu venovaného na Božie dielo vidieť príspevok, ktorý je neoceniteľný. Skúsme v rozhovoroch, praktickej pomoci, službe, z každého drobného skutku lásky vidieť niečo, čo prispieva tomu najväčšiemu Božiemu kráľovstvu. A teším sa, že takto som to mohol vidieť od začiatku, keď sme sem vstúpili, hneď nás usmernili, kde máme ísť, zaparkovať, kde sa máme ísť pripraviť na služby Božie, pred kostolom, tu na kostole, služba pripravená. Každý ten človek a každá tá časť služby, ktorú robí, či je viac alebo menej nápadná, je veľmi dôležitá. Na budúcu nedelu si budeme pripomínať, budeme sláviť zoslanie Ducha Svätého. On zostúpil ako plamienky nenápadné na hlavy učeníkov a z tých plamienkov sa rozhorel veľký plameň konania Božieho Ducha, Božej moci, zvesti Evanjelia, ktorý horí dodnes po celom svete a nič ho nedokáže zastaviť. Skúsme, sestri a bratia, práve v týchto drobných nenápadných veciach. Možno sa niekedy cítime ako pahreba, ale keď z tej pahreby odstránime popol, zahoria drobné uhlíky. A keď príde Váno, keď vietor zaveje, keď dýchneme do uhlíka, keď Boží duch vanie, keď vanie dých Božieho ducha, tak aj z malých uhlíkov sa znietí plameň a ten horí tak, že všetko je zrazu svetlé a jasné. My sme dostali veľké privilégium, že smieme byť súčasťou toho najväčšieho, najmocnejšieho, dokonalého kráľovstva Božieho. A to môžeme cítiť ako niečo veľkolepé aj v tejto chvíli, aj keď sa môžeme cítiť malý, slabý, alebo nehodný, alebo plný obáv, čo všetko nás čaká, ako to ešte bude, ale my vieme, že smerujeme tam, kde raz bude toto kráľovstvo dokonalé, že sa nemusíme báť. Lebo v Pánovi Ježišovi Kristovi, jeho kríži, jeho skriesení máme istotu, že raz budeme tam, kde toto kráľovstvo zažijeme dokonalé. Nech nám v tom Pán Boh pomáha, nech nás vedie svojim Duchom Svätým, nech takto zmocňuje aj predsedníctvo vašej cirkvi, seniorátu, aby to, čo spolu žijeme, možno na pohľad nenápadné, ale prinesie veľké ovocie Pánu Bohu na česť a chválu. Amen. Stíšime sa k modlitbe. Pane Ježiši Kriste, Ty si prišiel medzi nás úplne nenápadne, obyčajne. A Ty aj hovoríš o nás, svojich nasledovníkov, ako o soli, ktorú síce nie je vidno v pokrme, ale jej chuť je všade cítiť. Hovoríš ako o svetle, ktoré aj keď drobným plamienkom prekoná aj tú najhustejšiu tmu. A Ty zároveň nás vyzývaš, aby sme si všímali tých najmenších, najnúdznejších, tých najodkázanejších. A hovorí, že práve tam sa dokazuje naše kresťanstvo, aký v skutočnosti sme. A Ty si sa stal tým najmenším, keď si zomrel za nás na kríži, keď si bol počítaný medzi zločincov, v poslušnosti svojmu nebeskému Otcovi,
a nakoniec svojím vstúpením na nebesia a zoslaním Ducha Svätého, cez ktorého konáš medzi nami tu a teraz, nám dávaš poznávať a vidieť svoju slávu, svoju veľkosť. A tak prosíme, nech žijeme aj v komplikovaných pomeroch a cítime to aj v našej cirkvi. Je mnoho zápasov, je mnoho všelijakých napätí, je mnoho všelijakých otázok a neistoty, možno aj nevôle, alebo šomrania, alebo ťažkých vecí. Ty nám práve ukazuješ, že všetko to, každý drobný skutok lásky má potenciál, prináša ovocie. Ďakujeme ti, že máme medzi sebou aj deti, mladých ľudí. A tak cítime zodpovednosť za to, aby možno práve tí, ktorí prichádzajú po nás, zažili kus tvojej slávy aj potom neskôr a mohli svoje deti privádzať tebe. Tak prosíme, aby sme si tieto maličkosti vedeli vážiť, lebo práve z maličkosti vznikajú veľké veci a dokážeme ich aj inak vnímať a byť za ne vždy vďačný. Tak prosíme, nech tento chrám aj naďalej slúži tebe na česť a chválu, na požehnanie všetkým, ktorí sem prichádzajú a nech je tvoje meno oslávené na tomto mieste aj naďalej. Kladíme do tvojej milosti a lásky celú našu spoločnosť. Ďakujeme ti za obdobie uvoľňovania. Prosíme, aby si dal také uzdravenie od pandémie. Nech to odíde a nech je to pre nás všetkých takým poučením, že veci nemáme vo svojich rukách, že stačí málo, všetko je inak, ale keď sa teba držíme, máme istotu. Prosíme za celú našu cirkev, jej predstaviteľov, aby si im dával múdrosť, žehnal, aby všetko ich konanie bolo tebe na česť a chválu a nám prinášalo úžitok. Amen.